Za výhrou číslo 4 v rade vykročili basketbalisti MBK Handlová už po úvodnom rozkoku. Prvé body získali hostia z Lučenca až v polovici prvej časti, keď domáci vyhrávali 12-0. Lučenec pridal, ale MBK bez problémov prvú štvrtinu vyhral 23-17. V druhej štvrtine dokázali Lučenčania, vedení starým známym z Handlovej Tiborom Jánim, aj vyrovnať na 27-27, domáci však viac nedovolili a polčas skončil výsledkom 44-36. Pre výsledok bola rozhodujúca tretia časť. V nej domáci pridali k náskoku ďalších 8 bodov a o zápase bolo rozhodnuté. V posledných 10 minútach sa hostia snažili niečo so zápasom urobiť a niekoľkokrát menili dvojciferný náskok Handlovej. Reakcia domácich vždy prišla včas a diváci mohli po záverečnom klaxóne hráčom opäť poďakovať za výhru a dobrý basketbal. Handlová Lučenec 97-80.